Dobrý deň. Ahoj, Ferečka. Sme susedia, priatelia a známi. Veď sme z jedného mesta. Vy máte nás a my vás. Keď treba, vieme si pomôcť, porozprávať sa aj zasmieť. Kvôli tomu sme predsa tu, aby ste sa u nás cítili ako medzi svojimi. Želáte si mať banku najspokojnejších klientov? Rajfkujte!